Jsem rád, že se tady ten panel tady udává a že jste tady v tak hojném počtu, protože Bitcoin mimo ten západní svět, to je téma, který mě tak poslední dva roky fakt neskutečně baví. Mám na sobě ponožky Oslo Freedom Forum tematicky, to je akce, která mě hodně otevřela oči tady v tom. Pokud byste si z toho měli odvinout jednoho autora, na kterýho se zaměřit, co se tady těch témat týče, tak je to určitě Alex Gladstein, který Oslo Freedom Forum pořádá. A je to strategický ředitel Human Rights Foundation, mají tady taky stánek, když tak se tam u nich zastavte. A nejdřív se budeme zabývat Ukrajinou, Bitcoinem na Ukrajině. A já se chci zeptat, Jiri, jak byl Bitcoin populární na Ukrajině před invazí a pokud tohle invaze nějakým způsobem změnila? Tak, zdravím všechny, ještě jednou. Bylo to populární, dejme tomu, vždycky. A myslím si, že je to hlavně tím mindsetem, tím mentalitou, kterou mají lidi na Ukrajině. Myslím si, že to je hodně podobné té mentalitě, co máme tady, co máte tady v Česku. Hodně transakcí se odehrává ještě víc určitě než v Česku v té šedé ekonomice, takže lidi potřebovali nějaký způsob, a jak ty peníze si převádět, že bez kontroly státu, B2B a Bitcoin na to samozřejmě se hodí velmi dobře. Tím pádem tu adopce se zašla rychle. Myslím si, že ještě v letech 2014, 2016 už dost lidí o tom vědělo a čím dál to šlo, tím víc lidi ten Bitcoin začalo používat i jiný kryptoměny samozřejmě taky, ale budeme se soustředit jenom na tu jednu největší. Po válce se to rozšířilo ještě víc a řekla bych, že hlavně do těch starších generací, třeba moje rodiče, ještě před válkou jsem jim to vysvětlovala, oni že vůbec nechápou, proč to potřebují, že všichni budou chtít zlato. Přímo citace od táty je, kdyby mi přijel tank na zahradu, tak nikdo nebude chtít po mně žádný Bitcoin, ale kdybych jim dal cihlu zlata, tak jasně všichni pochopí. A potom, co ty tanky už někde v dálce jsou, tak se šel chápat, že když někomu bude chtít předat ty peníze třeba do jiné země, tak tu cihlu zlata poštou nepošle, ale ten Bitcoin převést může. A co se týče nějaký infrastruktury bitcoinový na Ukrajině, zajímá mě, jak to tam vypadá s ATMkama, s burzama, jestli tam je nějaký peer-to-peer jako Vexlink přes Signal skupiny nebo Telegram skupiny. Možná Lea už se chápe mikrofonu, to je dobře. Ta to má zmapovaný. A zase, jestli tohle se nějakým způsobem změnilo, nevím, jak je to třeba legislativně postavený na Ukrajině, zase před válkou, po válce, jestli tam proběhly nějaké změny. A důležité je říct, že zrovna během války, čili teď na začátku tohoto roku byla přijata legislativa, čili právní rámec o kryptoměnách nebo digitálních aktivech. Něco jako Mika, která se chystá tady, myslím. To znamená, momentálně už je všechny kryptoměny jsou legalizované, existuje právní rámec na to, jak se daní, v jaký moment se daní, tím pádem během války přišel ten rámec a už jsou schopni lidi si založit obchodní firmu, která pracuje s transakcemi, ví, co potřebují na licenzi, ví, kolik ta licence bude stát. A pak Lea, myslím, má nějaké zkušenosti s vexlováním přímo v Kyjevu, nebo? Měl? Dobře. Ja som veľmi zvedavá, ako to bude vyzerať vlastne po tom prijatí tej novej regulácie, pretože ja môžem povedať aj z vlastnej skúsenosti. V rámci nejakého, ako povedzme, prieskumu trhu, keď som pred nejakým rokom a pol doma cestovala po Ukrajine, tak vlastne bolo fascinujúce vidieť, ako to vyzerá v krajine, ktorá je mimo Schengen, mimo Európsku úniu, alebo mimo ten taký typický západný svet, kedy vlastne treba ako predstavte si námestie v Odese, niečo ako malostranské námestie u nás, a tam máte jednu proste miestnosť, na ňom máte napísané exchange, vnútri miestnosti máte stolík, dve stoličky a typka s počítačom a môžete tam priniesť kufrík peňazí a vymeniť si ho do Bitcoinu za veľmi ako priaznivé fíčka. Takisto a toto bolo ako bežne rozšírené.
Niekto sa vás na že pýta, nikomu nedávate žiadne ID, máte, je to bez akékoľvek proste úschovy tretich strán, proste ako, je taký blešák skoro, až akurát taký viac profesionalizovaný. Veľmi, veľmi zaujímavé bolo vlastne vidieť ten kontrast oproti tomu, ako to vyzerá u nás a vlastne to, čo bolo bežné ešte pred, ja neviem, 20 rokmi a teraz je u nás nemysliteľné, tak tam ako naplno fičalo. To môžeme vidieť aj v iných krajinách, ako napríklad na Balkáne. A takisto som zaznamenala napríklad medzi mojimi kontaktmi a ich širšou sieťou, tak samozrejme mnohí chceli vyvážať Bitcoin ako v zmysle uschovať si do neho majetok a vlastne pri tom, ako odchádzali cez hranice, tak vlastne zase tým, že tam nebola tá regulácia, taká ako povedzme prísna a vynucovaná, tak jeden Bitcoin ste tam mohli nakúpiť v keši za doláre, samozrejme, nikto nechcel hrivny, tak s fičkom okolo 1%, čo podľa mňa u nás ako by bolo hodne ťažké teraz momentálne v našich podmienkach dosiahnuť. Ešte ak si len zmiňovala to vyváženie vlastne toho majetku mimo stát, tak momentálne, jak je válka, tak sú zakázané jakékoliv elektronické převody peněz, jenom jedině na léky nebo na léčbu mimo Ukrajinu, takže do jiných zemí. To znamená, může se vyvést jenom hotovost a v hotovosti jsou tam také nějaké limity, které člověk má, pokud nechce přiznávat původ těch peněz, což budeme upřímně často ten případ, kdy lidi potřebují dostat nějaké peníze, které nemají úplně napsané na daňovém přiznání. A to znamená, ten limit je 10 000 dolarů na člověka na jednu cestu z Ukrajiny sem. A takže třeba i moje rodiče taky měli s tím, dejme tomu problém, protože zašla válka, oni potřebovali ten majetek někam dostat. A mamce se taky nechtělo jezdit přes hranice 5x třeba, aby to přivezli to samé známy. A teď uviděli ten reálný use case, kde Bitcoin tomu pomáhá nejvíc. Super, já bych si do toho ponořil ještě trošku hlouběji, jak to prakticky může pro lidi fungovat. Chápu teda dobře, že na Ukrajině není hotovostní limit při jako osobním nákupu, protože tady je to kolik? 170, 250 tisíc? Bývá to okolo 10 tisíc eur. A potom si to konvertuješ ako do lokálnej meny, takže neviem, u nás to bolo 230-250 tisíc, myslím. Asi tak. Každopádne treba si uvedomiť, že díky inflácii ako je to zrazu o mnoho menej. Za co to snižuje. Máš Jiri predstavu, jestli tady ty in-person nákupy mají nejaký limit? Mne sa zdá, že neslyšela som o limitu, ale musíš si udelať KYC. To znamená, musíš se rezregistrovat a pak jako samozřejmě možná kupovat, kolik chceš. Ale že bys mohl, jak tady třeba v Bitcoin matu, nakoupit do 25 tisíc bez uvedení jména občanky a něčeho takového, tak o tom myslím si, že ta regulace už tohle z toho ohraničí. Takže už to nebudeš moc udělat tam. Takže už ty kufšiky peněz v centru Kyjeva asi nebudou tak jen duše jak předtím, ale P2P, Vaxel to samozřejmě bude vždycky. A co se týče třeba posílání peněz rodině na Ukrajinu, tak řekněme, pošlu Bitcoin a potom nebude problém pro místní to směnit za ať už hřivny nebo dolary. Ta likvidita a ta infrastruktura na tady to tam je dostatečná. A určitě je, hlavně ve velkých městech máme nějaké Telegram skupiny, Signal skupiny, lidi tam píšou, setkávají něco, jak ten Vexel přímo. A P2P směny fungují, navíc jsou, pořád existují agentury nebo také agencies třeba v Kyjevu nebo v jiných velkých městech, kam může člověk přijít a momentálně ale už se bude muset zaregistrovat s občankou, ale ta směna určitě proběhne. A zároveň my máme takové hodně zajímavé automaty. Vypadá to něco jak Bitcoin mat velikostně, má to velký touch display a lidi si tam běžně chodí zaplatit třeba služby, poplatky za domácnost nebo koupit, dobít si kredit na telefonu a má to jakoby hodně různých takových služeb a jedna z nich teď je nákup nebo prodej Bitcoinu.
A jednou, myslím, jsme to chtěli zkusit, nefungovalo to a pak jsem viděla, jak to lidi používali a šlo jim to. Takže že je to funkční a je to přímo od největší banky nebo jedna z nejvíc populárních bank, co používáme my, Privat Bank, co to jmenuje. A je to, nevím, já bych to přirovnal v Česku jako ke spořce. A je to přímo jejich automat a umožňuje tam tyhle procesy dělat. Leo, jak ty to vidíš s případným vexlem na Ukrajině? Zajímala ses už o to, jak by to tam fungovalo, jestli by to tam mělo trakci? No, častokrát tyto regulace bývají jako právě tím pohonným motorem pro adopci vexlu. Jako je to super marketing. Jako. Každopádně v minulosti jsme na tím nepřemýšleli, protože právě díky té regulaci to peer-to-peer market, jako peer-to-peer trh, tam ako fungoval dobre a hlavne proste vždy si tam mohol prísť s tými peniazmi do tej miestnosti s tým stolom, jedným typkom a jedným počítačom a vymeniť to tam ako na mieste. Bude, ako vravím, mňa samú veľmi zaujíma, že kam sa ten trh teraz vlastne posunie a som zvedavá, či si vlastne ľudia budú trebaž na tej Ukrajine uvedomovať, aké nebezpečné vlastne spojiť svoju identitu s nákupom Bitcoin, trebaž napríklad za väčšie čiastky. A vlastne tieto KYC, má tieto záznamy toho KYC proste vlastne efektívne robia ako zoznamy ľudí, ktorí majú Bitcoin v hodnote X so všetkými ich privátnymi údajmi. Či si vlastne, to čo mňa zaujíma je, či si tí ľudia uvedomujú tú hodnotu toho, alebo tú komplexitu, ktorú to prináša do ich života potenciálne aj v budúcnosti byť na takomto zozname niekde. Ja si myslím, že si to uvedomujú hodne dobře. A protože z toho, z té bubliny, ve kterém jsem si já pohybovala, moje rodiče, jejich známí a kamarádi ze školy, všichni jsou úplně alergické na jakékoliv biometrické pasy. Teď máme novou aplikaci DIA, což je jakoby aplikace od státu, ve které všichni mají řidičáky, ve které jsme měli covid testy. Hodně lidí brečí a vůbec se jim nechce dávat nikam žádnou svoji identitu, nikam dávat svůj otisk prstů nebo fotozorničky. Takže podle mě si to uvědomuji hodně dobře. Teďka, co se týče nějakých edukativních zdrojů a bitcoinerů na Ukrajině, tak já znám Gleba Naumenka, nebo vím o něm, tuším, že je tady taky na konferenci. Je tady? Myslím si, že tady je. Kdyby někdo mohl potvrdit, tak klidně potvrďte. A pak ještě na Ukrajině funguje Bitcoin Magazine Ukraine, asi bitcoinmagazine.ua, bych si tipnul. Tam mi vyšel jeden článek, což jako byla velká pocta, kdy jsem psal o tom, jak může pomoct Bitcoin při úprku z krajiny a záchraně majetku. Kde jsem se právě věnoval tomu, že jako nemovitosti nejsou likvidní, převoz nějaké hotovosti je problematický, jsou tam i limity. Třeba americká, ta, jak se tomu říká, ta TSA, nebo jak říkají tomu... Nějaká ta hraniční stráž, tak ta se chlubí tím, kolik set tisíc dolarů denně jako zabaví lidem, kteří nepřiznají to, že převáží hotovost, takže fakt jako pozor na to. A Bitcoin právě jako tady to krásně, tady ten use case, že potřebuju vyvízt nějaký majetek z krajiny jako legální, normálně za to, že jsem prodal třeba tu nemovitost nebo nějaký auto, tak je to mnohem bezpečnější, rychlejší, člověk jako nepřijde o prostředky na transakčních nákladech a tak dále. Ale zajímá mě, jestli třeba i nevíš ještě o něčem jiným, kromě, jo a ještě vlastně zmíním, tuším, že právě Gleb spoluorganizuje kyjevský bitcoinový meetupy, že v Kyjevě se dějí bitcoinový meetupy, posílali jsme tam i nějaký trezory, byly tam nějaký giveaway a co jsem viděl nějaký fotky, tak to vypadá jako dost dobře, že jako hodně lidí o to má zájem, hodně tam řeší jako ty reální use casey pro Ukrajinu, ale Iri, když tak mě ještě doplň. No, já se rovnou přiznám, já už jsem tady skoro 10 let a na Ukrajinu jezdím jednou nebo dvakrát za rok. Takže nestykám se s lidma, nejsem v té komunitě, nemám desítky kamarádů, takže nemám úplně nejvíc těchto historek, ale nejvíc právě trefné mi připadalo, jak zašla válka a rodiče tomu nerozuměli předtím a pak přijela mámka, ona, no počkej, to znamená, že já můžu poslat a bude to tady hned. A bude to za minimální poplatek, protože i předtím, jak oni poslali peníze sem přes bankovní účet, tak to byly... Jednou se nám normálně ztrátilo 10% částky.
Česká banka nevěděla kam, ukrajinská banka nevěděla kam. Vlastně nikdo nevěděl. My jsme čekali měsíc a nakonec jejich výsledek byl, potřebuju papír od České banky, která čestně potvrdí, že neví. Přiznal, že nevím, kde se ztratili peníze. Pak ukrajinská banka vydala úplně stejný papír. Aha. A nějakým způsobem ty peníze se nám pak připsala na účet a vlastně ani nevím, jestli od české nebo od ukrajinské banky. Bylo mi to jedno, ale je to absurdní situace úplně. A to znamená teď rodiče, že konečně. Jsem léta ale to vysvětlovala, teď stačí jako samozřejmě hodně smutný use case, ale silver line, nebo ta lepší stránka toho je, že lidi rychleji začnou chápat a rychleji jim to dojde a jsou fakt teď jako rádi za to, že taková možnost tady je. Pojďme teď mimo Ukrajinu a zajímá mě, a to bude asi na Leu, Bitcoin, potenciál Bitcoinu a Vexlu mimo Evropskou unii a mimo Schengen. Leo, ty si tuším říkala, že jako v Albánii to máš trošku zmapovaný a tady v těch jako zemičkách, tam jsem já nikdy zatím nepřišel. Tak já jsem známa tím, že mám rada ty krajiny, kde určitě se ti nestane, že budeš stát ve frontě s jinými turistami. Takže je to ako nejaké moje dlhoročné hobby, jednak je to nejaký môj profesný záujem vidieť, ako vlastne ľudia sa pozerajú na ten Bitcoin mimo tú našu ako veľmi skreslenú predstavu o svete v tých krajinách to, čo nazývame prvým svetom. A nie je to iba ako, že mimo Schengen, ale celkovo ako to, čo ja som zažila, alebo čo som videla, treba z Latinskej Amerike, o tom možno bude viacej hovoriť potom Dušky, tak moja skúsenosť je, že ľudia, ktorým začnem hovoriť o Bitcoine, tak to chápanie toho, prečo a na čo je dobrý, majú ale že instantné. A vlastne ten argument, alebo to, čomu oni rozumejú, je, že počkaj, tak to sú peniaze, na ktoré mi nikto nešáhne, že mi ich nikto za rok neznehodnotí. Ako keď sedíte niekde v Kolumbii a teraz tam hádžete tie bankovky proste v 10 000 alebo 100 000, tak to je hrozne silná vec. A treba ako v takej Argentíne, kde vám sa ceny vlastne zvyšujú prakticky každý deň kvôli tej šialenej inflácii, ako im proste tam dostať Bitcoin, tak to, nikto sa nepozastaví nad tým, že to išlo hore dole proste 5%. Ako nikto nepovažuje Bitcoin za volatilný v porovnaní proste s tým pesom, za ktorý ako za pol roka je niekde ako úplne ustrelený do bizáru. Takže tá moja skúsenosť je, počkaj, takže to sú peniaze, ktoré mi nikto ako nezoberie, to sú peniaze, ktoré mi nikto neznehodnotí. Potom samozrejme, to už spomínala Irina, tá platba vlastne všade na svete instantná, že vám to nejde cez 5 korešpondenčných bank, keď si chcete niečo niekde kúpiť alebo niekomu poslať peniaze. To je proste hodnota, ktorá je ako pre týchto používateľov alebo pre tých ľudí, ktorí prídu do styku s Bitcoinom, nevyčísliteľná. A pre nás vlastne, my si ju hodne neuvedomujeme, pretože ten finančný svet, ktorý máme a ktorý nám je ako teraz dostupný, ako sú proste všetky tie kreditné karty a Google Pay a Apple Pay a všetky možné finančné služby, tak sú ako hrozne prítomné v našom živote a nevieme si predstaviť, že bez nich budeme. Ale toto je výnimočné vo svete. Toto nie je vôbec bežné. Skvělý, dáme teďka prostor konečně Duškymu. Tak pověz nám prosím tě, co ty děláš na tom Roatánu. A možná, kde Roatán je, možná lidi netuší. Roatán je vlastně ostrov v Karibiku, v Hondurase, patriacích Hondurasu. A má takovou pirátskou historii, proto jsme vlastně sem přinesli aj tu loď. A se tam schovávali teda najznámejší piráti, dokonce dodnes jsou tam ještě pozostatky pevností, které postavil Captain Morgan, ten, čo na tej flaške a kapitána Morgana. Takže ostrov je to veľmi zaujímavý. Keď sa pozrieme na Honduras, ak sme sa teda bavili, aj ty si pekne hovorila vlastne o tom Južná Amerika, Stredná Amerika, tak Honduras vlastne bol pred niekoľkými rokmi vyhlásený za najnebezpečnejšiu krajinu sveta, takže viem, že si tam bola a mesta ako San Pedro Sula a Choloma a podobné šmaky, tak tam sa neodporúča veľmi chodiť po nociach.
Takže z pohľadu toho finančného, tak Honduras je ako krajina veľmi závislá na remitenciách, veľmi závislá na peniazoch z Ameriky. A myslím, že cez 2 milióny Hondurasanov vycestovalo do Ameriky, posiela peniaze, samozrejme za obrovské fíčka, takže veľmi ťažko sa tam akoby tie peniaze dostávajú, trvá to aj nejaký dlhší čas. A ja som prišiel na Roatan veľmi náhodou. Absolútna náhoda, jak som tam skončil minulý rok, bolo to v marci a náš klient, ktorý s nami ťaží Bitcoin, tak zrazu mi poslal fotky, že dušky, tuto sme na nejakom ostrove a príde, je to tu krásne. Ja pozrám, že Roatan, že čo to je Afrika, čo to je Ázia. Netušil som, absolútne som nemal šajnu, že kde je Roatan. Prišli sme tam a čo je úplným paradoxom, je, že tretia najväčšia komunita na Roatane sú Česi. Je tam nová česká vesnica, bol tam český pivovar, takže ja som bol, že neexistuje, že ja to musím vidieť, že čo sa tam udialo, prečo sú tam Česi. No tak Robčo nás tam pozval, Robčo, aj tam ťa vidím. Takže vďaka Robčovi som na Roatane a celkom sa mi zmenil život za posledný rok. Takže čo tam my robíme? Robíme tam bitcoinovú edukáciu. Založili sme tam prvé bitcoinové edukačné centrum v Hondurase a robíme tam edukáciu pre lokálcov. A čo to znamená? Chodíme do škôl, učíme ich, napríklad robíme teraz program Bitcoin Diploma, čo je založený v El Salvadore, a kde už teraz 5 ďalších škôl sa pridalo, aj to 10 týždňový program, kde zoberieme tie decka od toho, čo sú peniaze, história peniazy až po Bitcoin a naozaj poriadne bitcoinové know-how. A onboardujeme obchodníkov, to znamená, už máme cez 60 biznisov, ktoré akceptujú Bitcoin. Sú to od klasických reštaurácií, kaviarní až po také záležitosti ako doktor, psychiatér, zubár a potom eye doctor, čiže okuliare si viete kúpiť za Bitcoin, urobiť si tetovanie za Bitcoin. Takže naozaj vytvárame tam takúto circular economy, kde chceme, aby ten Bitcoin naozaj zostával v tej komunite. Takže toto ich učíme a u nich je naozaj tiež veľmi jednoduché, ako si aj pomenovala, pochopiť zmysel toho Bitcoinu. Pretože jednak sú vedľa Salvadoru a už vedia, že asi to není úplne scam, lebo tak tuto to funguje vedľa. A zároveň majú obrovskú infláciu, alebo mali obrovskú infláciu tiež, kde pred niekoľkými rokmi bola vlastne honduraská lempira. Dve lempiry boli za 1 dolár. Dneska to už je 25 lempír za 1 dolár a samotný dolár inflatuje tiež značne a tá lempíra ešte rýchlejšie. Takže pre nich je to oveľa jednoduchšie a presne keď im dáme ten argument, že to sú peniaze, ktoré vám vláda nezoberie a banka, tak oni, že dávaj, chcem sa o tom naučiť. A plus stoja tam dlhé fronty pred bankami, no naozaj, že príde 15. a tam je 50-metrová, 100-metrová fronta pred bankou, kde ľudia si idú vybrať peniaze a potom ďalšiu hodinu čakajú, aby mohli zaplatiť jednu faktúru v hotovosti za elektriku, čiže ten Bitcoin zrazu vie im otvoriť oči a ukazujem im, že aj toto vie byť cesta, ako nejakým spôsobom tie platby vyriešiť. Takže naša hlavná misia tam je education a podpora tých obchodníkov. No a operujeme vlastne z takého súkromného mesta, Free Private City s názvom Prospera, kde je Bitcoin ako legal tender a viete platiť dane v Bitcoine a dokonca malo by to byť čo chvíľa prvá jurisdikcia na svete, ktorá robí Bitcoin ako unit of account. To znamená, že môžete robiť celé účtovníctvo v Bitcoine bez toho, aby ste museli sa pozerať na nejaký konverzný kurz voči doláru alebo niečomu inému. Takže na tomto pracujem, aby to tam bola realita. Jak vlastne funguje tá Prospera? To je ako nejaká zvláštní ekonomická zóna, ktorú tá honduraská vláda ako vyhradila? Je to vlastne, volá sa to ZD, zóna ekonomického rozvoja a zamestnanosti. A Honduras pred niekoľkými rokmi umožnil vzniku takýchto súkromných ekonomických zón. Vznikli tri, jedna z toho je práve Prospera a tým pádom má nejaké daňové a rôzne regulačné výhody oproti Hondurasu. Ten zmysel bol, že pritiahneme zahraničný kapitál, poďme urobiť nejakú konkurenciu v tom governance modeli, v tom že ako sa tu rieši vládnutie a vlastne časť toho, čo Prospera alebo akoľvek táto zóna vyzbiera na daniach, tak musí odovzdávať samozrejme Hondurasu, aby Honduras z toho mal nejaký benefit. A aktuálne ten vzťah Prospera versus Honduras není úplne kamarátsky, pretože takto, no vláda chce udržiavať kontrolu nad svojim územím, nad peniazmi a zrazu keď Prospera ukazuje, že tuto to vie fungovať lacnejšie, efektívnejšie, lepšie, tak štát nechce konkurenciu. Takže oni vo finále sú, tá aktuálna vláda, ktorá je veľmi socialistická, tak ide veľmi proti
kapitalistickej prospere a vravia, to sú tí, čo nám tu kradnú a pozemky a vykoristujú a tak ďalej. Pritom realita je taká, že obrovská časť zamestnancov v prospere sú práve lokálni Hondurasania a Roatánci. Takže je to taká zaujímavá pozícia, kedy dáta ukazujú, že kopec kapitálu prichádza, veľmi to pomáha, ale samozrejme tá vláda si ide úplne inú pesničku, pretože chcú mať väčšiu kontrolu. Zmínil si, že v Prospere pracují ty místní Hondurasané. To mě právě zajímá, jestli to není jenom jako enkláva nějakých expatů, ale že tam skutečně se dotknete jako těch místních lidí, kteří třeba použijou potom Bitcoin na nějaký remitence. Tak možná trošku popiš právě pro koho jsou ty vaše edukativní aktivity a jak potom reálně používají Bitcoin. Tak například už my jako Emitage Academy, jako naša akademie zamestnáváme a Hondurasanov, v podstate väčšina týmu sú z Hondurasu alebo z Roatánu priamo a platíme im vlastne len Bitcoin. Čiže všetky mzdy, ktoré platíme, či už baristom alebo teda edukátorom, sú len v Bitcoine a následne oni ten Bitcoin používajú v tej ekonomike. Takže a či už nejakú časť si vyťahnú v ATM-ku, máme pre nich vlastne, že na predaj Bitcoinu máme 0%, čiže oni si vlastne vedia zameniť Bitcoin do cashu za 0%. Alebo častokrát normálne chodia a platia s ním tie veci, ktoré sa dajú platiť v Bitcoine. No a Prospera ako taká zamestnáva značnú časť práve z lokálnych okolitých dedín na Roatáne. Hlavne ako na také práce, ako je construction work, nejaké maintenance, cleaning, čistenie, alebo proste je tam vlastne rezort v Prospere, ktorý zamestnáva kopec či už záhradníkov, upratovačky, kuchári a tak ďalej, akože klasický nejaký rezidenčný rezort. Takže to sú všetko Hondurasania. A samozrejme sú tam aj expati. Roatán je veľmi krajina, kde je veľa Kanaďanov, alebo teda miesto, kde je veľa Kanaďanov a Američanov, pretože sú tam priame lety z Ameriky, čiže je to pre nich veľmi taká destinácia, ktorá je lákavá, lebo je tam druhý najväčší koralový útes na svete, čiže na potápanie je to akože lákavá destinácia a životná úroveň tam rastie a bezpečnosť oproti mainlandu Hondurasu je úplne inde. Takže je to veľmi, veľmi bezpečná časť. A inspirace a zámier je podobný ako Bitcoin Beach, Bitcoin Kasy, tady tie cirkulárne ekonomiky po svete. Presne tak. Tá naša vízia je, že urobiť z toho Roatánu ten Bitcoin Island of Caribbean, že naozaj miesto, kde keď to napríklad v Európe nepôjde ideálnym smerom, tak aby Bitcoineri mali ďalšie miesto, kam môžu prísť a sú obkolesení ľuďmi, ktorí majú podobné zmýšľanie, podobné hodnoty, vedia ten Bitcoin tam používať a jednoducho cítia sa tam fajn, pretože je to naozaj, ja som teraz pol roka žil a ja som tam akože veľmi spokojný, takže teraz 2-3 mesiace si dám na Slovensku, ale v septembri už máme ďalšie aktivity, naplánované eventy na Roatáne, takže sa tam vraciam naspäť, možno až do decembra znova. Ale co sa týče Bitcoinu, co se týče Bitcoinu v Latamu obecně, v Latinské Americe, ty jsi jako docela procestovala taky další země. Jak to vidíš třeba i jako v kontextu Vexlu, jestli by zase Vexl se tam mohl nějakým způsobem uchytit a co jsou nějaké jako specifické charakteristiky nějakých konkrétních zemí, kde jsi byla, jak tam funguje Bitcoin, peer-to-peer, ATMka, jestli lidi to používají na remitence. Remitence určite, lebo zase zaujímavé zase povedať, ako keď niekto zaplatí fičko $2, $5 a $20, to je stále 0,0 nič v porovnaní s tým, koľko mu zoberú korešpondenčné banky a potom samozrejme tie risky, ako skúste si poslať peniaze z Ameriky do Panamy. Proste to, čo dostanete ako za dokumentáciu na to, aby si tie peniaze previedli, to je nikto normálny, proste toto nechce podstupovať dobrovoľne. A bude hľadať tú alternatívu. Inak musím povedať ale, že čo som videla vo všeobecnosti ako napríklad na Kostarike alebo v nejakých väčších mestách v Južnej Amerike, tak také ako väčšie cirkulárne ekonomiky tak boli vždy z iniciatívy niekoho z západu. A áno, zase je to bohumilé, že napríklad tak ako na Prospere sa snažia zamestnávať lokálcov a potom od tých lokálcov tí sú použité ako páky ďalej do tej komunity. Takže toto ako funguje. Ale nevidela som, nestretla som sa s tým, že by to vzniklo ako u niekoho, ako fakt domáce. Že by tam bol ten jeden osvietený proste nejaký Američan, Európan, ktorý si povedal, wow, na teraz a videla som zrazu, neviem, bola som v Guatemala na Lake Atitlán a na Kostarike to bola Bitcoin Jungle, a na Salvadore to je samozrejme Bitcoin Beach a takýchto ako maličkých zón je viacej.
Ono to dáva zmysel, pretože samozrejme, keď do takéto krajiny príde potom bitcoiner, tak je z toho nadšený a vlastne má tam, keď má, vidí, má tri kaviarne a jedna z nich príjma bitcoin, tak ide do tej bitcoinovej, lebo ho tam môže utratiť, môže sa tam stretnúť s ďalšími bitcoinermi, s ďalšími ľuďmi, ktorí asi majú očividne podobné záujmy ako on. Ale vždy ako, stále ako nie je úplne bežné, alebo nie, ja som sa s tým nestretla, že by toto išlo od tých lokálnych ľudí. Čo sa týka Vexlu, tak to bude veľmi, veľmi zaujímavé, pretože my sme Vexlu púšťali v Česku a na Slovensku. To je, ktoré je ako hodne unikátne, jednak ako máme tú tradíciu toho, že proste, neviem, boli sme ako, máme ako tá peer-to-peer zmena, nepovedzme u nás ako stále ako nejakým spôsobom bežná. A u nás taký možná, pretože máme malé mesta, ktoré nie sú od seba napríklad moc vzdialené. Ale ako launchneš Vexlu, ako spustíš Vexlu v Argentíne, kde do ďalšieho mesta to môže mať 3000 km. Takže toto bude určite, určite zaujímavé. Asi to bude dávať zmysel treba ako cez spúšťať po mestách alebo ako robiť tie iniciatívy po mestách. Sama som na to zvedavá, premyšľame nad tým hodne, hodne to analyzujeme. A takisto bude zaujímavé, či ja ako, vlastne vidieť, či a ako Vexlu doplní napríklad tie služby, ktoré už teraz existujú v Argentíne. Ja napríklad viem, že peer-to-peer obchody tam fičali vo veľkom už pred 7 rokmi. Hej, že tam to bolo úplne bežné proste stretnúť sa so svojím vexlákom, ktorého si nepoznal, iba si ho mal doporučeného. Vedel si, že to je týpek, čo bude mať kachničku na stole v kaviarni. Prišiel si, vymenil si proste bitcoiny, odišiel si. No a takže neviem, potenciál vidím samozrejme, ale má to, prináša to určité výzvy, na ktoré teraz naozaj neviem, ako budeme reagovať. Napríklad tie vzdialenosti, alebo vlastne také Buenos Aires, ale Mexico City, to má 20 miliónov ľudí, to je viacej ako Česko a Slovensko dokopy. A keď sa chcete, keď idete z jedného konca Mexico City na druhý, tak idete dlhšie ako z Bratislavy do Prahy. Jo, samozrejme závisí od stavu D1, ale principiálne. Rozhodně jeden projekt, který bych zmínil, není z Latamu, je z Afriky, ale který je právě založený místňákem, tak to je Bitcoin Ekasi. A Herman Vivier, zakladatel Bitcoin Ekasi, je tady, má tady stánek, doporučuji se tam když tak za ním stavit. A to je projekt v Jihoafrické republice, v Townshipu, což je vlastně jako místní název pro takový slum, pro hodně chudou komunitu. A je to hodně inspirativní, je to vlastně inspirovaný Bitcoin Beach, ale na rozdíl od Bitcoin Beach, kde to zase vlastně pomohli založit Američani, tak Bitcoin Ekasi je skutečně od Afričana místního pro Afričany. Ještě vlastně, když jsem teďka zmínil Bitcoin Beach, vzpomněl jsem si na Bitcoin Beach Wallet, kterou vy používáte právě na Roatánu, že jo? A oni, tam je ten stable sets, že jo? Je, možná to trošku popiš a jaký význam tady to má, protože lidi ne vždycky používají jenom Bitcoin, ale chtějí jako mít ten stablecoin a ty stablesets to řeší docela elegantně, že jo? Vlastne problém tých obchodníkov na, alebo celkov obchodníkov, ktorí chcú akceptovať Bitcoin, ale ešte o tom Bitcoine nie sú tak presvedčení ako my, čo sme tu, tak je ten, že oni sa boja tej volatility. Pre nich je to naozaj vec, ktorá OK, príde mi Bitcoin a teraz a zajtra mám niečo platiť, tak padne mi to o 10%, tak nechcú tomu podstupovať. A práve preto tá Bitcoin Beach Wallet, ktorá je práve vytvorená v Salvadore, je skvelá, pretože ten človek vie rovno prijať Bitcoin, ktorý sa mu zahedžuje na hodnotu doláru. A funguje to vlastne na pozadí, sú tam bitcoinové deriváty, takzvané futures kontrakty, ktoré robia to, že vlastne ako príde Bitcoin, tak oni za tú istú hodnotu akoby urobia short a technicky vlastne vy vo finále síce máte rovnakú hodnotu v dolároch, ale počet satoshi sa vám tam mení. Ale vy to vidíte ako, že mám 10 dolárov v Bitcoine, stále 10 dolárov. Čiže to je veľmi elegantné riešenie a my to tým merchantom ponúkame aj tak, že založíme im túto peňaženku, príjme človek Bitcoin, má to fixované v dolároch a keď to náhodou potrebuje dostať do hotovosti, tak môže prísť do nášho ATM-ka a za 0% to vlastne otočiť. Máme 0% na predaj preto, lebo vlastne tam väčší dopyt na nákup a týmto pádom balansujeme to ATM-ko tak, aby ľudia boli akoby ochotní predávať ten Bitcoin a vlastne tú hotovosť si vyberať, aby sme nemuseli chodiť do banky, lebo tie banky, to je peklo, akože tam naozaj znižujú vám limity, koľko tam môžete vložiť. Každému povedia niečo iné. Ja som tam poslal, bol tam ja, bol tam naša baristka, naša edukátorka. Išli sme tam, ja neviem, že s 3000 dolármi, že potrebujeme vložiť. Oni povedali, že nie, že limit je len 2000.
ďalšie sme išli z 2000, povedali, že limit len 800. Takže oni vám tam povedia, že úplne hlúposti a je tam extrémne náročné interagovať s bankami. A to isté, čo si povedal, že zasekli sa ti peniaze. Ja som tam kupoval kávovar, kávovú mašinu. Poslal som peniaze do slovenskej banky, dokonca nie z českej, z FIO banky. Peniaze sa stratili na 2 mesiace. FIO banka, choďte sa tam riešiť s nimi. Lokálci mi povedali, nie, to vaša banka neposlala. 2 mesiace stratené peniaze potom presne. Zrazu sa to niekde objavilo a nikto nevedel, že odkiaľ, prečo, ako. A plus nám zavreli, inak FIO nám zavrela účet kvôli tomu, lebo že posielate veľa peniazy do Hondurasu. Ja, že ale tu sú faktúry, tu to kúpujem, nábytok, kávovar, tu toto máte. Nám je to jedno, Honduras to je drogová krajina, vy tam nejaké peniaze perete, ďakujeme, dovidenia. Takže teraz všetko riešime už len v Bitcoine a v stablecoinoch a zrazu to funguje. Hej? Takže naozaj, keď zažijete tieto momenty, ktoré vám ukážu, že tie peniaze vedia fungovať lepšie vďaka Bitcoinu, tak už nevidíte tú cestu späť, nevidíte, že ako ten Bitcoin proste môže vôbec zlyhať. Hej? Takže a vrátim sa k tej Bitcoin Beach Wallet, takže ja odporúčam, je to sice custodial peňaženka, ale na nejaké menšie sumy a hedžovať to na ten dolár je to perfektné. Majú dokonca také merchant option, že tam kliknete, vydávam to link a ten link potom viete dať rôznym cashierom, rôznym napríklad baristom na ich telefóny a oni vedia tým pádom iba jednosmerne príjmať Bitcoin, ale nevedia posielať. Lebo mnohé peňaženky proste fungujú tak, že máš ju tam, ale ten dotyčný, čo príjma, vie aj poslať preč a je tam potom nejaké riziko, že môže si to niečo nejak vyťahnuť. Ale Bitcoin Beach má krásnu POS featureku, ktorá umožňuje iba príjmať a neodosielať. Takže veľmi odporúčam, ak onboardujete nejaké svoje biznisy, kaviárne lokálne, tak určite preskúmať Bitcoin Beach Wallet, je to fakt dobrá vec. Super, ďakujem moc. Tak sme si probrali Bitcoin na Ukrajine, Bitcoin v Latinskej Americe a teďka ešte mne zajímá Bitcoin v Rusku, pretože k tomu Irina také má nejaké informácie, jak to tam funguje nebo nefunguje. V Rusku to funguje, samozrejme taky, ako všude inde na svete, ale jenom mají tam ten právny rámec, ktorý už teďka na Ukrajine existuje. Tým pádem biznesy vlastne vôbec nemajú žiadnu smernici a neví, jak s tým nakladať. A taky, jak som z toho těžebního sveta, tak často si lidi myslí, že těžba je v Rusku zakázala, že to tam je nelegálny a že môžu lidi za to jít, si sednout na chvíli do vězení. A to není úplně pravda, ta těžba zakázaná není, ale abyste těžili třeba ve spolupráci s větším dodavatelem energie, tak musíte s ním uzavřít konkrétní smlouvu na dodání energie pro účely těžby Bitcoin nebo jiné kryptoměn, což většině se toho samozřejmě nechce. Je strašně složité najít takového partnera. Zároveň okamžitě se na to aplikují dražší tarify. Znamená, ta firma platí o hodně víc třeba než jakoliv jiná domácnost. A drtivá většina lidí na to úplně kašle, že jo, zapojí to někde doma, v ofisu, ve sklepě, nějaké továrny, majitel o tom vůbec neví. A když se na ně přijde, tak pak samozřejmě je to, že neplatí daně, je to, že nepoužívají ten správný tarif, je to, že tam vůbec není legální a nikdo jim nepovolil to, tam ty stroje mít. A pak ano, pak je to obrovská pokuta, anebo vězení, takže za to je normálně jako trestní činnost, se to bere. Jinak tím pádem v Rusku, abyste jako mohli mít nějaký bitcoinový biznis, hodně pomáhá znát lidi. Všechno na domově, všechno přes kamarády, všechno přes námi známého. A mimochodem, jak jsem se na to díval, a ve výsledku mi přijde, že pokud by se to zlegalizovalo, zdanilo, ať i třeba nějakou vyšší sazbou, než na Ukrajině je to 18, tady je to 15, nebo ta sazba z příjmu, nebo zdanil by se ten zisk. Bez toho teď v Rusku nám platíte daně, ano, šetříte. Na druhou stranu platíte kickbacks, nebo na ruku těm, poplatky dáváte těm deputátům, těm lidem v politice, těm místním, co vedou ten region. To znamená, ve výsledku vám to vyjde stejně neli dráž, když neplatíte daň, než kdybyste normálně jednou zaplatili daň a pak byste měli klidný, šťastný, legální biznis. Já možno doplním, to je taká možno pikoška, že a nielen Ukrajinci, keď utekali z Ukrajiny, ale aj Rusi, keď odchádzali z Ruska, tak samozrejme tiež to bola pre nich možnosť ako odniesť majetok vlastne preč. A veľa, to sa asi vo všeobecnosti vie, tak ako nemoc
krajín Rusov príjmalo, ale jedna z nich, ktorá príjmala, bola Dubaj, alebo Emiráty vlastne vo všeobecnosti. A to je úplne sranda vidieť, ako vlastne sa toho mnohí chopili ako biznis príležitosti. Takže ja proste napríklad osobne poznám typka, ktorý si vraví, veľa Rusov uteká, že si oni sú bohatí, chcú mať ten štandard, ktorý mali v tom Rusku, chcú mať aj v Dubaji. Tak som zobral požičku na pár proste super aut, z jakého sú tých super športiakov, urobil webovku v Azbuke, dal platbu v Bitcoine. A vlastne má teraz ako super úspešný biznis na tom, že vlastne mali príval týchto Rusov, ktorí utekali z Ruska, nechceli ostať v Rusku vlastne po tej invázii. A vlastne v Dubaji ako platiť kryptom, to nie je ako nič nezvyčajné. Tam si kúpite byt za krypto, tam proste ako máte ofisy po meste, čo vlastne prakticky tiež vyzerá tak, že máte ako dve stuličky, jeden stôl, jeden počítač a počítačku peňazí, donesete cash alebo donesete proste QR kód, odchádzate s cashom, odchádzate s Bitcoinom. Takže zase veľmi ako peer, no čo sa týka ako peer-to-peer zmeny a vexlákov, tak to sa tam môže počítať na tisíce. Máme asi 15 minút. Já bych se chtěl zeptat, jestli z publika budou nějaký dotazy. Budeme mít teďka prostor na pár dotazů určitě. Máme dotaz. Tak já bych poprosil někoho tady, Lubomíra nebo Matouše. Co? Jo, jestli by mohli nosit mikrofon mezi divákama. Tak do vtedy, kým to vyřeší, já možná poličím svoj. A tak zatím Lea počí. Děkuju. Já bych se chtěl zeptat, jestli to spíš lidi neobchází pomocí stablecoinu, ty platby, jako když se snaží zdrhnout třeba. Tak. Jo, tak my si tady asi budeme půjčovat Lea Dušky, kdo by chtěl. Kdo si bere slovo? Tak já obsloužím publikum. A co týká Roatánu, tak tam už za nami chodí viacerí ľudia, ktorí chcú práve stabloch alebo v Bitcoine kupovať nehnuteľnosti. Takže nie je to podľa mňa úplne že obchádzanie, ale napríklad veľa Američanov, ktorí k nám prídu aj do centra, tak sú strašne nešťastní z toho, ako, a ja som to dlho nevedel, že tak funguje, a že jednoducho, ak ste Američan a máte normálne americký citizenship, tak vlastne kdekoľvek ste vo svete, proste platíte dane naspäť Amerike. Na Slovensku, ja už som paraguajský rezident, takže už to mám trošku inak. U nás to je veľmi jednoduchšie, ale Amici to majú strašne ťažké a nešťastní sú, že žijú na Roatane 15 rokov a aj tak musia deklarovať dane a platiť dane Amerike. Takže pre nich je tá motivácia používať krypto akože veľká a kupovať nehnuteľnosti alebo veci na Roatane za krypto. A z toho, čo som sa stretol, tak je také pol na pol, že stablecoiny a Bitcoin. Ahoj, tak mě by zajímalo, jestli když ti lidi prchali z Ukrajiny a převáželi si majetek třeba v Bitcoinu, tak jestli tam byly nějaké limity, kolik si můžou převážet přes tu hranici a případně jestli jako si spíš zapamatovali si jít a radši jako dělali, že žádný Bitcoin nemají, anebo si normálně jeli prostě s trezorem a někde to jako deklarovali, to, že nějaký si Bitcoin vezou. Já neznám ani jeden případ toho, že by Bitcoin někdo deklaroval. Upřímně mi to přijde, že to jde prostě úplně proti srsti jakémukoliv Bitcoineru, je to ten ethos, je to ta svobodná měna, ale možná to někdo udělal, ale jinak nemusím si, že ty lidi si to pamatovali úplně jako ty lidi na tom hraničním přechodu, co je kontrolují, nemusím si, že jim procházeli věc a co tu jde za 20 slov, máte nějaký Bitcoin? Ne. To si nemusím, že se stalo, takže podle mě normálně se to zapsal milé trezor, ale nikdo neví, co to je, nikdo jako to zrovna potom nepatrá. A všichni hlavně hledají hotovost, právě jak říkal někdo tady, že se zabavovali velké množství hotovosti, zabavovali majetek a hlavně jídlo, to dá hodně, protože jídlo se nesmí převážet přes hranice, no v letadle nebo tak a vezom vždycky životy ty naše ukrajinské sádlo. Mňa by zaujímalo, že či tí colníci budú mať v budúcnosti ako rôzne typy hardwareových peňaženiek, aby vedeli, čo to je. Ja môžem teda povedať zo svojej skúsenosti, že som prešla zase s 15 trezormi ako cez US hranicu. Nikto sa ani nepodivil, že tam mám 15 ako nejakých proste elektronických zažízení. A to bolo USA, nebolo to tak dávno. Takže vlastne by ma zaujímalo, že ako to bude vyzerať v praxi, či budeme naozaj
že v Bitcoinovom desatore ako pridáme 11. bod, toto je pamäťový palác, tak to sa naučíš sít. Neviem, uvidíme, som sa sama zvedavá. Máme ešte zhruba 10 minút, tak klidne využijte tady tý silný sestavy, určite přidám. Ja som sa chtěl zeptat, jaký vy máte názor na... Jo. Jaký máte na... Jo, jasně, sorry. Jaký máte názor na arbitráž v oblasti kryptoměn a jaký stablecoin byste na to doporučili případně? Jako tradingovou arbitráž. Já nevím, jako já tohle vůbec jako nedělám. Lea? Jo, tak máš tam mikrofon. Ono tiež to môže byť zaujímavá biznis príležitosť pre takých otrlých alebo pre takých obchodných cestujúcich v krajinách, kde sa napríklad spustila hyperinflácia, tak bolo vidieť napríklad na Local Bitcoins, že prémium za nákup Bitcoinu, tá pri nákupe Bitcoinu to prémium, to fíčko, bolo v desiatkách percent, takže keď to tu kúpite za percento a oplatí sa vám to zlatinkou do Libanonu, tak ako poznám tých ľudí, čo sa týmto ako živili, ale ako přivydelávali si tým. Tak osobne s tým nemám skúsenosť, nerobím to. Neviem, Dušky, možno, či ty máš k tomu čo dodať. Takisto, nemám skúsenosť, robím nejaký hedging, ale nenazval by som to arbitráž. Paradoxne, ak si odvážny dostatočne, tak cool. A tak môžeš ísť do Hondurasu, lebo tam sú ochotní ľudia platiť 15% fíčko za Bitcoin. A na mainlande mám kamaráta, ktorý prevádzkuje Bitcoinové ATM-ka nejaký rok. A podľa mňa to funguje, že je tam nejaký kancel a ľudia sú radšej ochotní zaplatiť 15% fíčko, aby ich niekto neokradol na ulici, práve lebo v San Pedre a v iných mestách je to nebezpečné. Takže radšej prídu do kanclu a zaplatia 15% v ATM-ku. Takže možno je to pre teba business opportunita kúpiť Bitcoin, zahedžovať, predávať ho za 15% alebo za 12% v Hondurase. Môžeš skúsiť. Další dotazy, prosím. Pokud není, ešte klidne rozmýšľajte, čas máme, tak bych sa možná zeptal Iry, jak to vypadá s těžbou Bitcoinu práve v tých rozvojových zemích. Tuším, že něco v Paraguaji ste skúšali nejaký, anebo to byl Dušky? Ty máš nejaké skúsenosti z Paraguaje s ťažbou, že jo? Čo týka ťažby v Paraguaji, tak teraz sme tam presunuli okolo 2 MW strojov a nedaleko práve tej vodnej nádrže. Neviem, či o Paraguaji trošku viete, je to vlastne najväčší vývozca elektrickej energie a majú 100% energie z vodných strojov, z hydra. Pretože tá elektrárne, čo tam je, to je že 14 GW, 14 000 MW elektriky. Strašne sa to predstavuje, ale je to obrovský kolos, tam je 20 takých rúr, z ktoré tečie tá voda a tá rúra má priemer nejakých 8 metrov. Takže ak chcete ísť na nejakú takúže technickú a technický zájazd, ak ste fascinovaní takouto vecou, tak odporúčam Paraguaj a Ciudad del Este aj sa pozrieť na tú vodnú nádrž. Ja sa tam cítil naozaj, že ľudstvo je úžasné, že vie postaviť takúto záležitosť. Boli sme úplne na spodku tej vodnej nádrže a pozerali sme sa takto 200 metrov hore na ten celý múr. Takže tam sa ten mining celkom deje a prichádza tam viac a viac ťažiarov a my teraz tam prinášame vlastne vodochladené mašiny, čo nám prídu teraz s koncom júna a tie ideme zapájať. Takže Paraguaj je veľmi zaujímavá krajina na mining a je to druhá najbezpečnejšia krajina Južnej Ameriky, takže to je tiež taký benefit. A neviem, vy tam tiež myslím, že niečo už plánujete, alebo neviem, či sa to dá disclosenúť? Něco se tam plánuje, ale nic konkrétního, s čím bych se mohla vám teď podělat, tam momentálně nemáme. Ale jinak k těžbě v těch vývojových zemích, tak v Kazachstánu je teď toho hodně, protože hodně strojů z Číny se přesunulo zrovna tam, v tom zákazu, co Čína spustila. A vedeň nebo vláda Kazachstánu očividně na to přišla, že je to fajn věc, kterou by mohla keď tak snou, zdať na to nejaké dane. Tým pádem oni podľa mňa dělají teď návrh na půl kazachstánsky, už od vlády, nieco, jak sa ti majú v Iránu, až nie sa toho neteší.
Ale bylo tam samozřejmě, myslím, bez firm pro nějaké větší biznesy, ale je to vždycky trade-off, že? Tak. Ale myslím si, že momentálně drtivá většina stejně je nepřiznaných těch farem. Stejně jako v Rusku, stejně jako v těch všech zemích na východě, v ruských mluvících. Máme ještě dotazy. Je čas tak na poslední jeden, dva dotazy. Tak když tak přemýšlíte, ne, tam se nikdo nehlásí. A to oběhnu. Jo, je tam dotaz. Ano, jo, máme dotaz. Ahoj, zdravím všechny a mám jeden krátký údajný dotaz na Duškyho, jestli plánuje další podcasty, další díly podcastu. Díky. Ano, už jsem dostal tuto otázku viackrát, děkujem. Ano, už jsem na Slovensku, už mám čas sa venovať zase slovenským českým aktivitám, takže kdo ste posluchači JBčka, tak budú nejaké nové epizódy, už ďalší týždeň sa dohodneme s Gabikou na nejakom nahrávaní, takže určite prídu ďalšie. A nejaké zase storky z Roatánu a z iných našich aktivít. Ahoj, ja bych se chtěl zeptat na tú Prosperu. Tam je nejaký vliv toho státu, tam sú nejaký finanční úřady, samospráva nebo nic podobného. Bo jakým způsobem tam vybírají daně a tak podobně. Vliv toho štátu je tam velmi minimální, protože Prosper alebo tie ZD, tie ekonomické zóny, ktoré vznikali, tak majú povinnosť v podstate dodržiavať len veľmi zopár honduraských regulácií, a to je jednak je criminal law, to znamená to, čo je nelegálne a v Hondurase napríklad nemôžeš v Prospere a premysleli sme, že nejakú taká idea bola od jedného kamaráta, že klinika na psychedelika a na terapeutické účely psychedelik, zaujímavá idea, ale nemôžeš to robiť v Prospere, lebo je to nelegálne aj v Hondurase. A Prospera má vlastné úrady, má vlastný arbitrážny súd, to znamená, ak je nejaký konflikt v rámci prosperáckých firiem, tak arbitrážny súd to rieši a majú vlastný register firiem, kataster, dokonca majú 3D kataster, čiže ty si vieš kúpiť aj pozemok akby v 3Dčku, čiže môžeš si kúpiť vlastne to, aby ti nikto nezastával tvoj výhľad na more, tak si vieš normálne kúpiť tzv. Voxle, alebo ako sa to volá. A ak by niekto chcel, tak musí si kúpiť od teba ten view. Takže veľmi veľa vecí je tam postavených úplne inak. Mne sa veľmi páči, že keď chceš byť rezidentom Prospery, musíš normálne regulérne podpísať a ten taký ten social contract, čo sa hovorí, že keď sa narodíš, tak akoby nepriamo podpíšeš ten sociálny kontrakt, tak v Prospere ho musíš regulérne podpísať. A Prospera ti nemôže jednostranne zmeniť v podstate daňovú politiku napríklad. Že keby neskôr sa zvýšili dane, tak proste ty máš dokument, kde si podpísal, že dane sú takéto a pre teba platí toto, dokedy jednoducho sa ten kontrakt nezruší. A dokedy ho nejak neporušíš a tak ďalej. Takže je to taká naozaj, akoby, nie je to jak u nás, že teraz príde nová vláda, zmení daňovú politiku a teraz ty si kúkal na to, že pre Boha mám platiť viac, ale ja som s tým nesúhlasil. Takže kopec vecí je tam takýchto akoby iných zaujímavých. A odporúčam inak zastaviť sa v našom stánku pri lodi, pri Satoshipe a popýtať sa tam Ricardo, je to honduraský právnik, čo robí vyslovene právo v Prospere a vie zodpovedať všetky otázky o tom, ako založiť tam biznis a všetko toto s tým spojené. Takže to je tá hlava, ktorá ti vie všetko zodpovedať. Měli bychom případně čas na jeden poslední rychlý dotaz, jestli to je příležitost, kterou chce někdo využít. OK. Tak já taky ještě na Duškyho. Jak vnímáš riziko toho, že Prospera je vlastně jako na ostrově a politická situace v Hondurasu, pokud vím, nepatří mezi ty nejstabilnější? Takže by se teoreticky mohlo stát, že přijde jiná vláda na Honduras, která třeba k Prospere nebude tak otevřená a jako uzavřít ostrov od nějakého sousedního kontaktu je docela jednoduchý. Tak jak moc to vnímáš jako riziko, jestli jsou proti tomu nějaké opatření a tak? A ono vlastně asi nepriateľskejšia vláda proti Prospera, ako je teraz, asi už nebude. Lebo teraz je tá socialistická vláda, tak oni sú ako veľmi anti. Ale Prospera je zakotvená v ústave, alebo tie ZD, tie ekonomické zóny sú zakotvené v ústave, čiže Prospera má ústavne 50 rokov imunitu od Hondurasu. A vláda je taká, že nechce im to úplne podpísať na papieri, ale ak by to išlo na arbitrážny súd, na medzinárodný arbitrážny súd, tak Prospera, všetky argumenty sú v prospech Prospery. Čiže Honduras by platil obrovské, to sú miliardové reparácie Prospere, čo a poškodil by si meno na medzinárodnej úrovni, akože veľmi, veľmi vo veľkom. Takže do tohto Honduras nechce ísť, čiže oni tak držia v nejakom váku. A keď som sa bavil akože s zakladateľmi Prospery, tak to sú Venezuelčan a
Guatemalec, takže to je tak, také zaujímavé, že vlastne Venezuelčan prišiel a založil to tam. Tak, že ak sa do januára ďalšieho roku, ak súd, ak sa im nepodarí dohodnúť celý kongres na tom, aby ústavne, alebo zmenili ústavu a Prosperu nejakým spôsobom celkom tie ZD zrušili, tak po januári to už podľa všetkého nebude možné a aktuálna vláda stratila ten politický kapitál dosť výrazne, čiže veľmi malá šanca, že by získali akože ďalšie obdobie a znova sa o to snažili. Ale stále, to sú tí, ktorí majú zbranie vo finále, Prospera nemá armádu, takže ak by sa náhodou rozhodli, že proste tak pošleme tam armádu a dáme ich dole, tak proti tomu sa veľmi ťažko bráni. Hej, to už sú také naozaj veci, ktoré nevieš úplne zabrániť tomu. Čas se nám nachýlil ke konci, takže moc děkuju panelistům. Jenom bych rekapituloval, pokud vás zajímají tady ty témata, Alex Gladstein napsal knížku Check Your Financial Privilege a píše pro Bitcoin Magazine. Doporučuju hodně jeho texty. Koukněte se případně tady na Bitcoin Ekasistánek, na Satoship, AmityAge, na Roatane, dá se vygooglovat asi další informace o tom, AmityAge a Roatan. Vexel.it, co se Vexlu týče, a Bitcoin Magazine Ukraine je asi nejlepší zdroj pro informace z Ukrajiny ohledně Bitcoinu. Moc vám děkuju za dotazy, za pozornost a to je vše od nás. Děkuju. Děkujeme.